A môj otec, keď sa opili, tí Češi si robili strašnú prdel zo Slovákov samozrejme, ale nebolo to nikdy, a keď to vidíte teraz, je dobré sa to rozdieť, lebo tie národy sa vždy mali radi, však to bolo pomiešané, vždycky to tam proste zase potom nikdy sa nemali radi. Mali sa radi, to sú keci. A na to tam vždy sme sedeli a môj strýko hovoril otcovi, že a ty partizáne, jak to tam bylo přes to SNP. A otec hovorí, že Mišovoda, Pálo, všetko boli partizáni. Všetko boli partizáni. A ja som im do Starej Hory, totiž ja som mu strašne veril, že mal som toho môjho fotra, pre mňa to bol absolútny boh, obrovský, vždycky hovoril, bol to taký, to bol veľký chlap, to bol porad, to bol chlap jak ja. Otec mal 161 cm. Ja som mal 130, mal tú hlavnícky, mal tú hlavu, tí uši, mne sa zdal obrý chlap, vždycky obrý, a vždycky nosil tí slipy, proste to bol král. A on hovorí, ja som do Starej Hory im nosil jedlo. A ja som celé roky vždycky si hovoril, že jak ten môj otec som ho videl s tým batohom, jak on nás tých filmov, čo je taký ovplyvnený film, jak tí ľudia proste šlapú na tej prašive, jak zvieratá, tam fičí, to je strašný hurikán a všetko to tam padá. A ja som si predstavil toho môjho malého tatka, lebo potom jak tam proste ako dieťa, lebo však on musel na konci tej vojny mať nejakých 13 alebo 12, jak tam šlape proste do toho chlopca s tým mojom Ivanom. No potom som raz teda pri reštitúciách videl tú Starú Horu. No, prašivá to není. Prašivá to není, nejsú to ani Tatry. Okolo tej Bystrice to je trošku fajn, ale zase na druhú stranu, ak tam naozaj tí chlapi ako partizáni boli, tak ja to strašne žerem. To je úžasné. Vôbec otec hovoril geniálnu históriu, napríklad o tom, jak sa volalo, ale to by niekto povedal z tých pamätníkov, alebo múdry, bola myslím, kuratórium, alebo čo, proste to boli takí, a že v Modre bol šéf kuratória. Taký Nemec, ktorý bol ale veľmi milý človek. A mne sa to zdá tak príznačne slovenské, bratislavské, modranské, proste v rámci toho, jak tu vidím tie ksichty, že my sme všetci kurvi tu. A zároveň my sme neurobili zle. A vážne, ale ja toto nevidíš nikde na svete. Prídeš z Norska, prídeš z Dánska, prídeš tam ľudia ťa neokradnú tam, sú milí, majú úsmevy na tvári, ale nepomôžu. Ja naozaj mám a ja viem rozdiel medzi Čechmi a Slovákmi a naozaj viem, že preto som tu aj na tom Slovensku, tí Slováci sú dobrí. Nech sú jakýkoľvek, ale sú dobrí a sú strašne fajn. A teraz proste nakoniec, ale bolo po tej vojne, Otec rozprával, už končíme? Končíme? Zaplieskali. Bolo po tej vojne a zrazu teda tam bol ten chlap z toho kuratória teda a došli hlavní partizáni zo Starej Hory, teda Ujo Palo, Ujo Mišo, ďalších 6 partizánov došli tam a tam teda on bol na tom dvore a oni došli, sa to zdá tak dobre, ale bude to slabé, no. A hovoria, dobrý deň, tam tí deti boli, došli sme vás, pravda, zastreliť. No oni, že ale čo je, Pavloš, ja som vám nikdy nič nevíš, ja som to, ale čo máme, hovorí, si pravda bol svíňa, špína v tom kuratóriu, tak ťa musíme zastreliť. A nedá sa to nejako, chlapci, tak môžeme ťa, hovorí Mišo, ako profesor na Vazovej, ako biológie, môžeme ťa teda, pravda, obesiť. Dobre, že obesiť, ale je fajn. Dobre, že lebo tí deti, pravda, keď budem tu rozstrieľaní, obesiť to možno, no to nevadí. A na to konto teda tá žena tam došla, plakala si tam a hovorím, že no poďte si vypiť teda. Keď už, no tak oni, že pravda, však je čas, už bolo 9 hodín ráno, najvyšší čas, kedy Ujo Pálko už mal v sebe liter vína, odjak živa, ne? Tak teda si išli, pravda, vypiť a on, že teda ide prešpadať. No a jak akorát oni odišli, tak on prešiel cez plot a odišiel do prdele. No oni vypili tam tých 6 litrov vína, po hodine došli a hovorili, kde je? Že on odišiel. No však a čo? No odišli a on sa za 3/4 hodinu vrátil, no už tam bol až potom vlastne až do roku 1978, kedy umrel. No, bol obesený, zastrelený, stalo to 6 litrov vína a mne sa to, ja toto rozprávam v Čechách, mne sa to zdá neskutočná historka o tom, jak sme strašne dobrí a milí a ja viem, že niekto má aj také, jak proste skrátka je dobré, že tu sú tie hory malé, sú vo Vinohradoch a že tí partizáni tu a tí ľudia nie sú naozajstní, ale dobrí.